Počas minuloročnej krízovej situácie na Slovensku upravila vláda platnosť pravidelnej technickej a emisnej kontroly v prospech prevádzkovateľov vozidiel. Majitelia si mohli kontroly predĺžiť o 3 mesiace. Keďže mimoriadna situácia v súvislosti s ochorením COVID-19 na Slovensku stále pokračuje, tak naďalej zostáva možnosť aj jej predĺženia. Tento stav doposiaľ trvá. Ľudia si to dosť často zamieňajú s núdzovým stavom, ale pokiaľ trvá krízová situácia, ktorej súčasťou je aj mimoriadna situácia alebo núdzový stav, tak tá zmena vlastne toho zákona číslo 106 o prevádzke vozidiel sa nemení a tie 3 mesiace stále platia. Predĺženie nastáva automaticky, vodič to nemusí nikde nahlasovať. Platí to automaticky, systém v podstate zaznamená, že mala nastať tá technická alebo emisná kontrola pravidelná a automaticky ho predĺží o 3 mesiace. Pokiaľ by sa nestihol ani tento termín, tak ten systém vygeneruje, že to vozidlo nebolo na tej technickej emisnej prehliadke a tam už potom nastáva to sankcionovanie. Predĺženie platnosti technickej kontroly a emisnej kontroly sa týka iba Slovenskej republiky. Pri prevádzke vozidla v iných štátoch je potrebné mať platnú technickú kontrolu a emisnú kontrolu a vodič vozidla sa tak musí kontrolným orgánom preukázať platnými dokladmi. Zároveň výnimka platí iba pri pravidelnej emisnej a technickej kontrole. Pokiaľ človek ide vykonávať kontrolu administratívnu, nejakú špeciálnu alebo je mu nariadená táto kontrola, tak ho musí vykonať zákonom stanovené lehote. Ak sa nemôžete dostaviť na kontrolu či už pre nehodu alebo auto je nepojazdné, môžete požiadať na dopravnom inšpektoráte o dočasné vyradenie vozidla z evidencie. Systém takúto zmenu zaregistruje a nehrozí vám tak žiadna pokuta. Pokiaľ by nestihli, že vozidlo majú poškodené v takom stave, že ho nestihnú opraviť, majú možnosť požiadať dopravný inšpektorát o dočasné vyradenie z prevádzky na jeden rok. Je tam správny poplatok asi 5 eur a v podstate majú dlhodobé obdobie na to, aby si to vozidlo uviedli do takého stavu, aby prešlo to technickou alebo emisnou kontrolou.